RTVS uvádza český bábkový seriál Záhradka pod hviezdami o stratenej krave. Dávno, nedávno, na mieste priamo pod nebom voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či to bola len rozprávka? Alebo je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca? Ľudia z blízka i z ďaleka vedeli, že tu žije šikovný tesár Jozef, jeho dobrá žena Mária a ich malý synček. Ten synček mal meno ako nikto iný, volal sa Ježiško. V susedstve býval sám vo veľkom dome jeden neskromný chlap. Prečo ma budíš, kikiríkač? A čo ty? V dedine žili aj Peter a Tomáš. Boli to Ježiškovi kamaráti. Čo to tu vonia? Čerstvé seno a bylinkový čaj. Poďte sa napiť. Obyčajné listy? To je dobrota. Sú to čarovné bylinky. Kdeže čarovné? Liečivé a zdravé. Najväčšiu silu majú bylinky, na ktoré celý deň svieti slniečko. Poďte. Vezmeme zvieratka na pastvu. Pochutnajú si na čerstvej tráve. A budú zdravé a silné ako... ako ja. Riadne ich vykrmujú. Ako by tie ich zvieratá neboli dosť veľké. Moja krava je taká prieberčivá. Počkaj, ja ťa naučím poriadne jesť. Čo? Staré seno ti nechutí? No čo to robíš? Kam ideš? A to preca? No tak stoj, no tak bude to. No tak chod si tiež na pastvu, keď sa nevieš dočkať. Ale pomaly. Tu je najšťavnatejšia tráva na okolí. A tamto pod lesom rastú bylinky na čaj. Je tiež liečivá? Nie. A táto? Táto áno. Ešte sa inde páš. Heš, heš. Prestaňte s tým. Veď ich plašíte. Neprestanem. Nebudú mojej krave zaberať najlepšiu pastvinu. Je, počkajte. Čo budeme robiť? Musíme ísť za nimi. Zvieratá sa v lese stratia. Musíme ich nájsť. Prečo by som sa namáhal? Moje zvieratá to nie sú. Aj chlapci môžu zablúdiť. Čo je ma po druhých? Nemali vybehnúť ako splašení. A ty buď ticho a jedz. Stratili sme ich. A stratili sme aj sami seba. Kde to sme? Počujem ich. Musíme preliesť. To nikdy nedokážeme. Ty nikdy ničomu neveríš. No tak polez. Hovoril som ti, nie je tu žiadna cesta. Vždy je nejaká cesta, len ju nájsť. Veď tu ešte pred chvíľou nebola. Ježiško proste vie robiť zázraky. Aké zázraky? Stačí sa dobre dívať. Ako sa dostali zvieratká na druhú stranu? Prebehli po lávke. Musíme ich previesť, sami sa späť nedostanú. Ja sa bojím. Je to veľmi vysoko. Ja sa nebojím. Ale som veľmi silný. Lávka by sa podo mnou mohla zlomiť. Nevadí, pôjdem sám. Ty si taký statočný. Je to ľahké. Nedívam sa pod seba, ale pred seba. Poď, dokážeš to. Sláva, prešiel som. Rýchlo za zvieratkami. No, keď to zvládol Tomáš. Pomoc, nemôžem ďalej, spadnem. Neboj sa, Peter. Nedívaj sa pod seba, ale pred seba. Myslí na to, kam chceš prísť.
Tie voňavé kvietky, za nimi pôjdem. Dobré kvietky. To je liečivá bylinka, materina dúška. Prináša pokoj srdcu. Natrháme ju mamičke. Tak poď, vrátime sa domov. No, myslí na cestu, nie na priepasť. Hej, kde si? Strakula jedna. Ach. Čo sa vám stalo? Krava mi odbehla, keď som si zdriemol. Možno si sama našla cestu domov. Čo to táraš? Vari, majú zvieratá rozum? Niektoré určite majú. Viac než niektorí ľudia. Naozaj sama prišla domov. Tu máš, strakulka. Tieto bylinky sú zo skaly za roklinou. To je silná a zdravá vôňa. Žiadne obyčajné listy. Asi je pravda, že Ježiško vie robiť zázraky. Neveril som, že cez tú lávku prejdeme. Strach máva veľké oči. Kto má jasný cieľ, odvahu vždy nájde. Aj keď sa to zdá nemožné. A zázrak je na svete. Jozef toho nikdy veľa nenahovoril, ale za každým, keď odchádzali Tomáš s Petrom domov, lúčil sa s nimi slovami, ktoré hovoril svojmu synovi pred spaním. Najväčší zázrak je dobré srdce. Na mieste priamo pod nebom voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Sandra Machová, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2019.